Počúvate podcast Veda na dosah. Dobrý deň, milí poslucháči, moje meno je Alžbeta Králiková a budem vás prevádzať dnešným dielom podcastu Veda na dosah. K fašiangom neodmysliteľne patria plesy, karnevály alebo práve domáce šišky. Po tomto hojnom období však prichádza pôst, tzv. Očista, ktorú si dnes každý prispôsobí podľa seba. Niekto zmení stravu, iný zas pridá pohyb či dodržiava predsavzatia a po niektorí týmto obdobím prejdú bez povšimnutia. Prístup k týmto obdobiam je dnes rôznorodý, no v minulosti naši predkovia dodržiavali viaceré zaujímavé tradície a zvyklosti, na ktoré dnes pomaly zabúdame. O čom boli fašiangy či pôst v minulosti? Z čoho tieto obdobia vôbec vzýšli a čo znamenali pre vtedajších ľudí? Naše pozvanie dnes prijala významná hostka, etnologička, historička Katarína Nádaská, ktorá nám na tieto otázky odpovie. A ja ju u nás srdečne vítam. Dobrý deň. Dobrý deň prajem a ďakujem veľmi srdečne za pozvanie. A na začiatok si môžeme povedať, čo vlastne znamená to slovo fašiang. Je to taká sklonenina staronemeckého slova fašing, čo znamená posledný nápoj. Máme na mysli to, že to bol posledný nápoj v období bujarosti a takého dostatku pred pôstom. Čiže my to už tak ako nevnímame, že sa to tak zdomácnilo to slovo, ako fašiangy, fašiang, ale kedy si ľudia mali ten svoj rok tak podelený a rok napríklad rolníka išiel dosť ruka v ruke aj s cirkevným rokom, že sa nám striedali také tie obdobia prísnejšie, obdobia pôstu s obdobiami, kedy bolo dovolené viacej hodovať a mať hojnosť. No a najvýznamnejším obdobím v tých hodoch a v tom hodovaní a hojnosti sú fašiangy. Takže preto. Prečo hovoríme o fašiangoch, že máme dlhý alebo krátky fašiang? Fašiangy sa nám sú naviazané, oni sa nám začínajú rovnaký termín, to znamená po troch kráľoch začínajú fašiangy. Lenže fašiangy sa končia každý rok trochu ináč. Je to naviazané zase na sviatok Veľkej noci. Veľká noc je pohyblivý sviatok. Žona tiež nám vychádza každý rok ináč. Najskôr môže byť nejak, myslím, že v prvej polovici marca a najneskorší termín je potom v druhej polovici apríla. Čiže máme tam nejaký ten časový priestor a vždy sa to mení. Je to podľa prvého splnu po zimnom slnovrate, aj tak nejako. A teda tým pádom aj fašiangy máme jeden rok taký dlhý fašiang alebo krátky fašiang. To je taká ľudová tradícia, že sa hovorilo, že počas toho krátkeho fašiangu sa povydávajú všetky dievčatá a počas toho dlhého len akože tie také krajšie dievčatá. Čiže je to spojené aj samozrejme s tým zvykom fašiangov, obchodským zvykom fašiangov. Okrem teda tohto videa, ktorý ste spomenuli, aké aktivity sa ešte robili v minulosti počas fašiangov? Áno, tých aktivít bolo pomerne veľa. Boli to napríklad zabíjačky, ktoré sa robievali. Boli to svadby, ktoré sa vo veľkom, teda tie nevesty sa počas fašiangov sa plánovali, tie svadby aj sa uskutočňovali. A potom to boli fašiangové sprievody, ktoré vyvrcholovali na tzv. Ten posledný fašiang. A ľudia teda sa chodili napríklad sánkovať. To bola najmä taká zábava počas fašiangov pre slobodných. Chodievali dievčatá a chlapci sa spoločne sánkovali. Alebo napríklad v Bratislave sa chodievalo korčulovať na jazera na železnej studničke. Bol tam taký tzv. Labutí pavilón a Ferdinandové kúpele, ktoré už dnes nestoja, kde napríklad sa korčulovali a čašničci im priamo nálad nosili fašiangový punč alebo nejaké jedlá, ktoré teda boli typické pre toto obdobie. No ale toto sa rovnakým spôsobom dialo aj na vidieku. Boli to rôzne šišky, fanky, kreple, chrapne. To sú také regionálne názvy pre pečivo, ktoré je typické na fašiangy. Šišky poznáme.
Je to vlastne kysnuté cesto, ktoré je vyprážané na veľa, veľa masti, čiže bolo také masne až napustené tou masťou a mohli byť plnené lekvárom napríklad. Čiže v tomto období naozaj tí ľudia si tak viacej dopriávali, ale zase malo to svoj zmysel, lebo hneď po fašiangoch začínal prísny pôst, takže oni si, ako by som povedal, že viete, to je tak v takom genetickom kóde človeka, že urobiť si zásoby, keď, a hlavne v minulosti, keď nebolo to jedlo tak veľmi dostupné, tak tí ľudia si, keď ho mali, tak proste si urobili naozaj zásoby, ako zájsť sa tak hovorí fašiangy, túrice, hej, čiže jednoducho sa vypásli tí ľudia, no. Spomínali ste aj nejaké jedlá, čo sa týka takých tých tradičných fašiangových jedál. Vedeli by ste nám povedať nejaké tie typické? Áno, tak okrem tých spomínaných rôznych kysnutých koláčov, ktoré sa teda robili, alebo takých tých vyprážaných jedál na masti, ako boli šišky a ich rôzne regionálne varianty. Boli to, keď sa robili zabíjačky, tak to boli také zabíjačkové jedlá rôzne. Z prasiatka sa spracovávalo úplne všetko, čiže zabíjačkové kaše, jaternice, krvavnice, klobásky, ovarové, polievky a podobne. Čiže tá škála bola veľmi pestrá práve v tomto období a ako spomínam, všetky jedlá boli také veľmi kalorické. V minulosti teda obsahoval tradičný sprievod maskované postavy. Aké? Tá história maskovania je veľmi stará. Je teda zaujímavé, že napríklad na našom území sa masky používali, a to je paradoxné, lebo dneska už by sme povedali, že prečo. Napríklad boli súčasťou svadobného sprievodu. A bolo to kvôli tomu, že tí mladí ľudia išli na ten sobáš a boli v takomto období prechodu, hej, čiže už to nebol slobodný mládenec, lebo už teda mal tú svoju dievčinu. Ona už nebola slobodná dievčina, lebo už teda išla na ten sobáš. Ale kým ten sobáš neprebehol, tak sa mohlo stať, že nejaké démonické sily by mohli zaútočiť na prekaziť ten obrad. Takže kedysi súčasťou svadobného sprievodu boli masky, ktoré boli až také veľmi strašidelné a ktoré mali vlastne odplašiť tých, ktorí by chceli ublížiť týmto dvom nádejným mladým ľuďom. No a ten spôsob, ako maska, ako spôsob maskovania, v podstate sa v našej kultúre udomácnil a zostal až dodnes práve počas fašiangov. Čiže áno, máme také tradičné masky, ktoré dnes už vydávame skôr len na základe nejakých folklórnych skupín, lebo sú naozaj staré. Je to napríklad maska Turoňa. Turoň bol také bájne zviera Slovanov. Maska medveďa, maska kozy alebo capa, to sú také tie zvieracie masky. Maska potom vojaka napríklad, maska muža slameníka alebo slameník sa volal, to znamená, to bol povrieslami oblepený človek. Potom to boli práve k takým starším typom masiek patria masky, kde sa muži preobliekali za ženy a naopak ženy za mužov. Avšak mali tam určité, boli to také komické postavy, pretože napríklad tá žena, ktorá stvárňovala muža, tak ho stvárňovala v určitej karikatúre, napríklad s nejakou fľaškou v ruke, ako takej tej dobrej nálade. A zase naopak muž, ktorý sa preobliekol za ženu, tak mohol karikovať, alebo ako by som povedala, tak vyzdvihnúť niektoré také vlastnosti, ktoré ženy majú dodnes. To znamená, ženy sa rady parádia, takže chodila tá maska s nejakým zrkadielkom a stále sa do neho pozerala a podobne. Čiže toto bolo takisto veľmi bežné. Robil sa len počas fašiangov prezliekanie sa do opačného pohlavia s určitým vypichnutím nejakej také vlastnosti u toho druhého vždy. Tak potom to boli aj masky, ktoré my dnes už môžeme povedať, že boli také, že by boli nekorektné. Ale samozrejme musíme to chápať v tom koncepte, dajme tohoto 19. storočia, boli to maska cigána, maska žida a podobne. Čiže skôr sa znázorňovali, alebo teda predstavovali tie určité menšiny, ktoré ale boli súčasťou, dajme tomu, tej obce alebo toho mesta, hej, pretože viem, že Rómovia proste sú v Uhorsku od nejakého 15. storočia. Židia boli takisto vždy súčasťou miest, hej, čiže už im spôsobom sa pripomínali aj tieto menšiny, aj keď to opäť boli masky, a niektorým, a zase tam boli nejaká karikatúra nejakých tých ich vlastností, ale patrili do koloritu
podstate tej majoritnej skupiny. Odkiaľ sa vlastne vzali masky a maskovanie? Áno, naznačili sme, že je to veľmi staré a teda aj európska kultúra ich pozná ešte z toho predkresťanského obdobia. Masky mali ochraňovať či už svadobné sprievody alebo pohrebné sprievody. Čiže u nás to zostalo potom a pretavilo sa práve do toho fashiongového obdobia. Obdobie, kedy človek sa schová za tú masku a môže určitým spôsobom bezstresne, samozrejme vždy, napríklad aj v Stredoveku boli určité, viete, pravidlá, že povedzme takého benátskeho karnevalu, ktorý sa zachoval mimochodom dodnes, ale napríklad, aby sme si povedali, že áno, boli tam typické masky, ale bolo tam pravidlo. A to pravidlo bolo, že nikto v tom sprievode nesmiel nosiť dýku pri sebe, hej, zbraň, aby nedošlo, pretože ľudia boli zamaskovaní, aby napríklad nedošlo k nejakej vražde úkladnej alebo a tak ďalej. Čiže niečo podobné tu bolo aj u nás. U nás sa síce nenosili dýky, ale znamenalo to, že bolo dovolené veľa, ale tiež to malo určité hranice mravné a morálne, aby sa teda neporušili. Ešte sa trošku vrátim k tým maskám. Keby ideme na fashiongový festival pred 100 rokmi napríklad, aké by sme masky mohli stretnúť tak všeobecne? Boli to najmä masky, ktoré si napríklad ľudia vyrábali doma. Napríklad ja som hovorila, že taká typická bola maska takzvaného slameného muža, hej, čiže sláma a tak zo slamy sa robili takzvané povriesla alebo pavúzy. To už dnes ani nevieme, čo to je, ale proste zase to vychádzalo z toho, že viete, tí ľudia boli tak úžasní a tak ekologicky a mali také skvelé zmýšľanie, že ani tá sláma, keď sa vymlátilo obilie, zostala sláma. Sláma sa používala napríklad na to, že sa pekne nimi tie strožliaky, na ktorých sa ležalo, čiže madrace, tak vždy sa naplnila čerstvou, voňavou slamou, ale potom sa využívala na slamené ozdôbky, ktoré sa napríklad robili prekrásne, ručná práca, to robili dievčatá a to boli tie ozdoby na vianočné stromčeky, ale robili sa aj také praktické veci. Zo slamy, ktorá sa tak špeciálne zmotávala, sa robili niečo ako také povrazy, ktorým sa hovorilo, že pavúzy. No a vlastne túto masku, bol to muž, ktorého obtočili tými pavúzmi celého a ho nebolo ani poznať. A teda to bola napríklad jedna maska, potom maska medveďa, kde tie kukly, to sú vlastne tie masky, ktoré sa nazývajú kukly, tie si vyrábali ľudia sami a to boli celé generácie, že vyrábala sa nejaká prekrásna maska medveďa alebo toho turoňa, kde bolo treba aj vyrezvať, to bola kombinácia koža, drevo, textil. A takáto maska sa potom dedila celé generácie ako naozaj ako taký klenot. Takže stretli by sme masky, ktoré dnes už naozaj málo kedy by sme stretli, pretože dnes je ten diapazón masiek veľmi široký a zase odrážajú, tak ako tie staré masky odrážali ten spôsob života a to, čo bolo pre našich predkov dôležité, tak tie dnešné masky odrážajú to, čo je dôležité pre dnešného nositeľa tej masky. Ešte pre predstavu možno, aby si divák vedel predstaviť, že konkrétne ešte aké charaktery boli v tom sprievode? Charakter masiek, no. Tak tie staršie sme si pomenovali, ale tie novšie, ono sa to samozrejme potom trošku aj začalo meniť, čiže dajme tomu tie 50. 60. roky už prinášajú taký nový fenomén aj na Slovensku a to boli televízory ako prvé a teda aj postupné to vysielanie vlastne. Čiže s tým sa objavujú aj postavy takých určitých televíznych hrdinov, či už pre deti alebo pre dospelých. Čiže našli by sme tam Zora Pomstiteľa napríklad, alebo neskôr také tie postavy rozprávkové, ktoré mám na mysli teda najmä autorské rozprávky. A keby sme išli dnes, lebo aj v súčasnosti sa samozrejme konajú takéto máškarné a karnevalové sprievody, tak tam nájdeme samých superhrdinov, ktoré zase to závisí od toho, že či je to dieťa. Tie deti milujú samozrejme nielen princezné dievčatá, ale aj rôznych hrdinov. Ale aj dospelí často z recesie proste sa oblečú do takých tých nesmrteľných bytostí, ako je Batman alebo Superman a podobne. Čiže nájdeme tam najmä masky, ktoré znázorňujú ten svet filmu. V úvode ste spomenuli aj svadby. Prečo sa počas fašiangov konali? Prečo práve fašiangy boli tým obdobím? Áno, to je zaujímavá otázka. Viete, my si to dnes si naplánujú mladí ľudia svoj spoločný štart do života, hocikedy viac menej, keď sú voľné nejaké termíny, ale kedy si to bolo trošku ináč.
Spomínala som, že boli veľké obdobia pôstov, napríklad pred advent, pred Vianocami, alebo potom 40 dňami pred Veľkou nocou. To znamená, že tam bolo vylúčené, aby sa konali svadby. Rovnako tak, na svadbu bolo treba ponúknutí hosti a tie svadby boli aj veľké. Čiže rozmýšľalo sa aj tak veľmi prakticky. To znamená, že vhodné obdobie na konanie svadby bolo buď ten koniec septembra, október, keď už bola úroda pozberaná a keď bolo z čoho. Ale absolútne taký najlepší termín boli fašengy, pretože ako som spomínala, to súvislo napríklad so zabíjačkami. Akože odkiaľ vziať mesto na svadbu, tak urobíme zabíjačku, ale fašenky sú v zime, to znamená, že to prásiatko, keď sa urobila zabíjačka, sa hneď spracovalo, pritom nehrozilo, že tieto počasie bolo trošku iné, ako máme už teraz. My už v podstate tiež nebudeme poznať pomaly ani jar, ani jeseň, len zimu a leto. Takže, ale vtedy ešte teda to malo tie 4 ročné obdobie, čiže to bola zima, sneh, meso sa nepokazilo, čiže mohlo sa naozaj spracovať a prakticky hneď sa dať na svadbu. Čiže bola to určitá taká zásoba a zároveň bolo to obdobie radosti, bujarosti, tá svadba mohla trvať naozaj aj viac dní a všetci sa mohli veseliť, pretože boli potraviny, bolo z čoho a bolo aj vhodné obdobie na to. Bolo to jediné obdobie, kedy sa v minulosti konali svadby? No, bolo ešte to obdobie v tom októbri. Ostatné obdobia neboli veľmi vhodné. Robili sa napríklad také tiché svadby. To znamená, lebo keď, viete, stávalo sa, že muž ovdovel a mal malé deti, napríklad to bolo úplne bežné, že veľa žien zomieralo pri pôrode. A tým pádom napríklad ten muž sa pochopiteľne chcel oženiť druhýkrát, ak si našiel takú ženu, tak sa mohol oženiť, ale oni obyčajne si vyberali potom už tzv. Tú malú svadbu. Lebo napríklad, a obzvlášť to bolo, keď si vdovec našiel vdovu, tak tam už sa robila taká tá tichá alebo malá svadba. A to znamená, bez nejakej tanečnej hostiny, bez proste naozaj takého komorné prostredie. A to sa mohlo robiť vo výnimočných prípadoch, napríklad aj v advente. Vtedy sa tomu ale hovorilo, že tichá svadba z toho dôvodu, že sa ani v chráme nejak nespievalo a tak ďalej. Čiže tak v tichosti sa to odbavilo. Spomínali ste teda zabíjačky na svadby. Ten zmysel tých zabíjačiek súvisel hlavne s tými svadbami alebo bol tam aj iný zámer? No, samozrejme, že zabíjačkové termíny boli nielen teda cez fašangy, ale zabíjalo sa ešte aj pred vianočnými sviatkami. A tam to bol taký ďalší termín teda, kedy bol pôst. To znamená, že to meso sa hlavne spracovávalo údením. Napríklad, keď si mali ľudia doma také malé úderničky, to boli malé hospodárske stavby, ktoré vlastne špeciálne slúžili na tento účel, alebo sa udelo ešte starším spôsobom. Udelo sa práve, ako sme si rozprávali o tých dymníkoch, čiže na tej povale bolo meso, ktoré ten udelo sa dymom. Hej. Ale to udenie bolo napríklad rozdelené tak, že kedysi sa udilo dlhšiu dobu, ako dneska máme tiež rôzne udiarne, ktoré sú také automatické, elektronické, kde stačí udiť 1-2 dní alebo len niekoľko hodín, ale kedysi to všetko bolo takéto ručné udenie, čiže sa udilo povedzme naozaj ten mesiac, napríklad pred tým pôstom tých 40 dní sa mesa nikto nedotkol a ono sa vyudilo slaninka, šunka a tak ďalej. Potom sa konzumovalo až na Veľkú noc, na Veľkonočnú nedeľu. Alebo keď to bolo pred sviatkami, tak zase až vlastne na prvý sviatok vianočný. Takže a meso sa veľmi hospodarilo, nezjedlo sa celé. Ono sa tak, ako sme spomínali, že konzervovalo sa, niečo sa zaudilo. Čiže proste bolo to rozdelené tak. Boli, viete, ľudia, ktorí mali, dochovali za rok len jedno prasiatko. Takže tam trebalo veľmi rozumne s tým. Ale bežne sa teda chovali aspoň jedno, dve prasiatka, aby toho mesa bolo, aby si to mohli rozložiť zase. Čo to znamená posledný fašiank? Áno, je to vlastne, to sú tak tie posledné dni pred tzv. Tou popolcovou stredou. To znamená, že jedná sa o nedeľu, pondelok a utorok do polnoci a tieto posledný fašiank, pretože je to tá posledná možnosť takej tej zábavy, tanca, spevu,
nájsť sa do sitosti a vytancovať sa, vyblázniť sa. No a počas posledného fašenku chodili aj najviac také tie fašenkové sprievody, to znamená, do každého dvora vošiel vojak, muž oblečený za vojaka s rážňom a teda ďalšie tieto masky alebo maškary, ako im hovorili. A ich úlohou bolo zase vytancovať každú ženu v tom dome. A patrilo to ako k zábave, ale proste bola to aj vec, na ktorú tie ženy aj čakali. A to od dievčat až po vydaté ženy tam proste mohli. A samozrejme pridávali sa aj muži, čiže takéto tancovanie, to obchôdzka, že v každom dvore vlastne vytancovali tých, ktorí bývali v dome. To boli vlastne také ustalené rituály v rámci fašiangového sprievodu. Áno, presne tak. To sa patrilo jednoducho. No to súviselo aj s akýmisi takými archetypmi sviatkov jary, ktoré poznáme ešte z predkresťanského obdobia, napríklad, ktoré sa viažu k plodnosti mužov a žien a k plodnosti zeme ako takej. Takže aj tieto fašiangové tancovačky v tých dvoroch vlastne mali symbolizovať nielen úctu k tým obyvateľom, ale aj zároveň aj akúsi nádej, že ten rok bude dobrý, že bude plodný. Potom samozrejme ten sprievod, keď prešiel celou dedinou, tak to sa konalo obyčajne už v útorok. A v útorok do večera alebo popoludní sa začala tá posledná zábava, v podstate, ktorá trvala do polnoci. Mm-hmm. V súvislosti s fašiankami sa hovorí aj o pochovávaní basy. Môžete našim posluchačom približiť, o čo vlastne ide a aká basa je to myslená? Áno, máme na mysli, pochovanie basy bol taký rituál. Basa je teda hudobný nástroj, je to jeden z našich takých najväčších hudobných nástrojov. Potom máme ešte vyšší, to je fujara, ale tá basa je taká rozložitá. Tento, robil sa ten akt vždy pred polnocou, čiže začínalo sa povedzme o 11. v útorok, aby sa o polnoci to skončilo. A bolo to mienené tak aj veľmi žartovne, to znamená, že to pochovanie basy bol taký rituál, že basa sa dala na stôl a teraz chlapci sa obliekli jeden za farára, jeden za nejakého speváka a oni imitovali pohreb, hej, ako také spevy, oplakávanie tej basy sa robilo a potom teda ju na záver takým tým rituálom akoby pochovali. A je to samozrejme symbolika. Symbolika v tom, ktorá hovorí, že na tých 40 dní, a kedy si sa to naozaj dodržiavalo, žiaden spev, žiadne husle, žiaden hudobný nástroj, že 40 dní bolo ticho, bez tanca, bez spevu, tak preto v ten útorok, lebo po polnoci následuje streda a to už bola tzv. Tá veľká alebo popolcová streda. Takže kvôli tomu sa robil tento rituál a bolo to také záverečná bodka za fašiangami. Je nejaký rozdiel, keď sa hovorí popolcová streda, škaredá streda, zlá streda? Sú to len také regionálne názvy. Popolcová streda je taký liturgický alebo cirkevný názov, oficiálny. To znamená, v tento deň sa začína ten 40-dňový pôst, ale zároveň je to ešte akt, keď veriaci prichádzajú do chrámu, kde im kňaz urobí popolom. Ten popol sa získava z bahňatok minuloročných, lebo každý rok sa posvecujú, teda bahňatka sú také výhonky mladej vrby a oni sa na Veľkú noc vždy posvetia na tzv. Kvetnú nedelu, čiže tú nedelu pred Veľkou nocou. No a potom, čo zostane, tak to sa o rok spáli a z toho popola sa, ten popol sa potom dáva taký krížik na čelo každého, kto má záujem. Je to veľmi stará symbolika. Kedysi trojveký človek, keď išiel na napríklad kajúcnú púť, ako kajúcník, sa putovalo sa do Jeruzalema alebo do väčšného mesta, do Ríma. Rôzne trasy boli stredovekých putníkov. Tak keď on išiel ako kajúcnik, tak mal doslova aj... Je taký slovný zvrat, ktorý hovorí, že sypem si na hlavu popol. Naozaj doslova oni chodili ako posypaní tým popolom, aby všetci videli, že teda je to kajúcnik. No a nám do dnešných dní zostalo teda len ten krížik, ktorý má aj taký... Význam, že spomne si človek, že si prach a na prach sa obrátiš. To znamená, že všetci sú smrteľní a každý to má určitý čas na zemi, teda vymeraný. Takže to je takzvaná tá popolcová streda. No ona sa potom nazýva škaredá streda, pretože ľudia začínali kedysi
sa na pôst napríklad ľudia si dávali aj také staršie šaty. Hej. To súviselo napríklad s tým stredovekom, že chodili vyslovene v šatách kajúcnika, čiže boli to šaty akoby z vreca ušité. Hej. Ako proste, lebo som kajúcnik, tak nie je to na mňa aj vidieť vizuálne. Naši predkovia to zase nebrali zase až tak prísne, ale napríklad bol taký zvyk, že teda na to popolcovú stredu si obliekali také staršie šaty ošuchané, ako tiež ako symbol kajúcnictva, a preto sa aj teda hovorí, že škaredá streda. Čiže to sú také regionálne potom názvy, s ktorými sa môžeme stretnúť. Od popolcovej stredy teda začínal 40-dňový pôst. Prečo naši predkovia držali tento pôst? Áno, pôst poznáme zo všetkých monoteistických náboženstiev, čiže nielen kresťanstvo, ale aj judaizmus, buddhizmus a v podstate islám takisto pozná takéto dlhodobé pôsty raz do roka. Má to nielen taký profánny účinok, a to by sme povedali, že to je taký ten účinok po zime, že ten človek sa potrebuje trošku detoxikovať moderným jazykom, ale tam išlo aj o takú tú duchovnú prípravu. Sviatky Veľkej noci sú považované za najväčšie sviatky kresťanské. Aby sa človek pripravil, tak malo to byť nielen tá duchovná príprava nejakým rozjímaním a tak, ale trošku aj taká tá telesná, to znamená, že určitá forma seba zaprenia. To, že sa cez pôst nejedlo mäso, to pre našich predkov nebol žiaden problém. Oni toho mäsa aj tak veľa nezjedli, ale teda mohli sa jesť ryby a konzumovať zvieratá, ktoré žili v riekach, to ich meso sa považovalo za pôstne. A skôr tam išlo o to, že urobiť nejaký skutok milosrdenstva, napríklad podeliť sa s niekým, kto je chudobný s jedlom, alebo mu pomôcť a tak ďalej. Čiže má to byť, ten pôst sa držal preto, aby sa človek tak duchovne, no, trošku aj telesne samozrejme pripravil na tie sviatky Veľkej noci. A ako hovorím, nie je to len špecifikum kresťanstva, ale všetky veľké monoteistické náboženstva v podstate poznajú takýto dlhodobejší pôst. Čo môžeme považovať za také naozaj typické pôstne jedlo? Alebo ktoré potraviny vtedy konzumovali, keď teda nie je meso? No, urobil sa napríklad taká zaujímavosť, že používal sa dochucovanie potravín, už nie masť bravčová, alebo husacia, alebo kačacia, ale používali sa ani nie maslo, lebo to sú živočíšne produkty, a tá rastlinné oleje, čiže ľanový, konopný, slnečnicový olej, ten až neskôr teda, keď bola slnečnica už na našom území, ale to ľan a konopné sú naše plodiny. A vlastne tým sa trošku umastilo. Jedli sa napríklad mučné jedlá, povedzme nejaké perky, deti ich mali s makom, alebo šulance, ktoré taktiež poznáme, tak deti s makom, a dospelí len tzv. Čisté alebo holé, hej, čiže len trošku po tým rastlinným olejom pokvapkané. Čiže také tie cestovinové jedlá naozaj akože prevládali, lebo tie boli aj obľúbené, ale teda ako hovorím, že pre tých dospelých skôr také tie pôstnejšie, pôstna kapustnica napríklad lebo ako to záviselo od toho, že kedy bola Veľká noc, ale keď už bola v takom tom teplejšom období, čiže koncom marca alebo v apríli, tak napríklad už sa dávali žabie stehienka, ktoré sa chlapci nachytali, žaby v mláke, a vlastne mamky pripravili vynikajúce žabie stehienka s kapustnicou pôstnou. Vinohradníci alebo vinári na jeseň pozbierali slimáky, nechali ich cez zimu vyčistiť v sudoch s pieskom, a na jar potom sa predávali na trhoch. A bolo to žiadané, slimačí kaviár sa robil a tak ďalej. Čiže tie jedlá boli naozaj veľa, a boli dostupné a boli veľmi zaujímavé. Prečo ste sa rozhodli venovať práve etnológii a histórii? Aká bola vaša cesta k tomuto povolaniu? Ja som po skončení gymnázia tak viac inklinoval samozrejme k tým humanitným predmetom, a otváral sa taký študijný odbor, ktorý sa to nazývalo, že história národopis. A mojou takou ideou bolo študovať len históriu, a som bola najprv taká nahnevaná, že taká kombinácia národopis, to som ani nevedela, že čo to je. Po prvom ročníku som vlastne zistila, dnes je to teda etnológia, a som zistila, že vlastne tá kombinácia je úplne geniálna, pretože samozrejme každý etnológia je tiež historická veda, a pokiaľ máte kombináciu s históriou, tak mnohé tie fakty sú vám
oveľa ľahšie, môžete to krásne skombinovať, že nakoniec som sa rozhodla, skončila som teda obidva tieto smery a doma diplomovými prácami a urobila som veľmi dobre, som veľmi spokojná. Etnológia len v krátkosti je veda tiež veľmi široká, ona sa zaoberá od takých súčasných problémov, ako sú problémy s migráciou, s menšinami. A ja sa ale venujem tzv. Historické etnológii, to znamená, že práve prepájam tie vedomosti etnologické s historickými a venujem sa napríklad rituálom, ktoré či už výročným alebo rodinným, ktoré dnes už máme naozaj v praxi, ich prakticky ani nestretneme, alebo nejaké paberky z nich. Tak to sú tie oblasti, ktoré mňa zaujímajú a ktoré skúmam. Máte nejakú oblasť, ktorá je vaša vyslovene, že srdcovka? Áno, a to je taká iracionálna oblasť. Ja sa vyše 20 rokov venujem výskumu mágie. Je to veľmi fascinujúce, pretože my dnes sme takí akože veľmi racionálni ľudia, racionálne zmýšľajúci a zaujímajú ma napríklad tie magické procesy, či sa nejakým spôsobom zmenili od stredoveku až do súčasnosti a tie výsledky sú veľmi prekvapivé. Človek je stále veľmi poverčivý a veľmi verí na mágiu, takže to je taká oblasť, ktorá ma samozrejme zaujíma a dlhodobo sa jej venujem. Čomu sa venujete aktuálne? Aktuálne dopisujem 11. svoju knihu, takú monografiu, ktorá bude to prepojenie výročných zvykov a fotografií. Takto knihy, tento typ knihy, ktorá bude nie tak pre odbornú verejnosť, ale práve pre tú laickú verejnosť, viem, že je veľmi žiadaná, pretože ľudia sa zaujímajú a tomu sa aj veľmi ja osobne teším, že sa Slováci zaujímajú o svoju históriu. A konečne sa zaujímajú aj o, dá sa povedať, sú takí lokál patrioti, to znamená, že zaujímajú sa o obec, alebo región, odkiaľ pochádzajú, alebo mesto, z ktorého pochádzajú. No a táto kniha bude teda už niekoľko v tej poradí a bude teda mapovať také výrazné zvyky, ktoré nám ponúka rok a v kombinácii s fotografiami, ktoré robím s kolegom, ktorý je zase vynikajúci fotograf a priamo vždy ten obrázok, ktorom ja popisujem, tak ten náfotí. Vy máte na konte viaceré publikácie. Čo by ste odporúčili poslucháčom, keď sa chcú napríklad dozvedieť viac o zvyklostiach takých tých tradičných, slovenských? Máte aj takú knihu? Áno, mám takú knihu Rok vo zvykoch nášho ľudu. To sú výročné obyčaje, veľmi podrobné spracované a potom mám rodinné zvykoslovie. Tradičná, ako žila tradičná rodina sa to volá, čiže tam máme zase taký ten rok z pohľadu životných udalostí človeka, no a potom mnohé ďalšie, ale to sú také dve základné kľúčové knihy, ktoré nás prenesú do našej histórie a na základe ktorých aj zistíme, že Slováci sú majú také veľmi špecifické postavenie práve v tom, čo sme aj my spolu dneska, keď sme sa rozprávali, tak sme to videli na tej stráve, že naozaj my sme tak úžasne premiešaní rôznymi národmi a národnosťami a to platí nielen v stráve, ale aj v takej tej genetike, ktorú Slováci majú a to je na tomto veľmi úžasné a veľmi prínosné. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. O ľudových zvykoch počas fašiakového obdobia nám dnes porozprávala etnologička, historička, doktorka Katarína Nádaska. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja. Počúvali ste podcast Veda na dosah. Vyrobilo Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky v roku 2022. Tento projekt je spolufinancovaný z prostriedkov Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Európska únia. Investícia do vašej budúcnosti.